všetkým, vítam vás v kultúrnom dome Stupave na drafte do zvieratkovských tímov nášho Golden Team. Vítam tu rodičov, vítam tu vás. Čaute, myši. Kto sme tu my vlastne teraz? Golden Team! Ja nič nepočujem. A čo sme my Golden Team? Aký sme? Nepočujem. Presne tak. Takže vás tu vítam. A v septembri, keď sme otvárali a rozbiehali tento projekt, tak sme všetkým slúbili, že budeme vás zoraďovať do zvieratkovských tímov. V rámci týchto tímov budete hrávať proti sebe súťaže na tréningoch, turnaje a tréneri vás budú v rámci týchto tímov trénovať. Všetko sme to pripravovali veľmi dlho, bedlivo sme rozmýšľali, kto v akom tíme bude a konečne sa nám podarilo vás zaradiť do tých tímov a preto sme tu dnes na drafte, to sa volá draft a to je vlastne výber do tímov. Každý z vás bude odnes člen tímu, ktorý mu prideli. Možno keď ste prišli sem, tak ste videli tie tímové dresy, v ktorých budete odteraz hrávať. Takže nebudeme to predlžovať dlho a ako prvý poradí prichádza tím žralokov. Matias Buchta s číslom 10. Toto je tým žralokov. Ďalší partii koníkov je s číslom 11. Alex Molnár. Sme družstvo koníkov. Ďalší do partie aligátorov je Martin Nery junior Neradovič, číslo 98. Prosíme foto aligátorov. Treťou do partie bude najukecanejšie dievča Golden Teamu. Kto je to? No predsa Klárka Drahošová. Pozdravujú Lizardi. Číslom 17 na chrbte bude za družstvo Mačiek nastupovať Klaudinka Jančárová. Spoluhráčkou bude aj s číslom 9 Nika O'Sullivanová. Číslo 39.
Tereska Hýrová. Ďakujeme Lištičkám, ešte jeden veľký potlesk. Školu. A preto nad známkami vašich ratolestí bdejú Janka Sirotová. Mám pri sebe hráča menom? Timotej Lachkovič. Timo, aké družstvo ťa draftovalo? Koňov. Hráš za družstvo koníkov. Si spokojný s týmto výberom? Áno. Myslíš si, že budete silné družstvo? Áno. Maťo, a ktorý tým ťa draftoval? Aligátorov. Na ktorý zápas, proti ktorému týmu sa neviac tešíš? Proti koníkom. Prečo proti koníkom? Lebo bude to sranda. Čo sa ti páčilo najviac na tomto drafte? Že som dostal nový dres. Čo sa ti páči najviac na házanej? Že tam robíme, že tam beháme. Ešte, že tam robíme také, že tam tak beháme okolo a ešte, že tam skákame. Alžbetka, ktorý tým ťa draftoval? Mačací. Si spokojná s mačacím tímom? Áno. Proti ktorému týmu by si si chcela zahrať? Proti aligátorom. Prečo práve proti aligátorom? Lebo oni sú väčší a majú a sú silnejší. A vy ste? Menšie a prefíkanejšie. Čiže tak ich porazíte? Áno. Jakub, čo hovoríš na draft, že ťa vybrali aligátori? Bol super. Čo je na tom super? Pretože som s Maťom. S Maťkom Neradovičom. Čiže so svojím kamarátom. Myslíš si, že budete silný tým? Áno. A mám tu Jana Huberta. A čo povieš na výber aligátorov, že sa vybrali? Dobre. Dobre, spokojnosť? Áno. Júka, čo povieš na to, že ťa vybrali žaby? No, poviem, že je to dobré a že je to veľmi, veľmi dobré, pretože to je také vodné. Tak máme tu jedného z rodičov. Ja by som sa spýtal, ako sa vám páčila táto akcia? Veľmi dobré. Myslím, že decka sa z toho tešili a mali radosť z toho všetkého a veľmi sa im to páčilo, si myslím. A my sme spustili projekt Golden Team, je to nový projekt tu v Stupave. Aká bola vaša prvá reakcia, keď sme prišli s takým niečím na základnú školu? Teda do školky. Veľmi ma to potešilo, že niečo sa v Stupave také spravilo, pretože nič také tu nebolo a pre tie deti je to plus a myslím si, že pre rozvoj aj Stupavy, aj hádzanej to je veľmi dobre. Veľmi sa mi tento projekt páči, hlavne sa páči deťom, takže super. A viete, v ktorom týme bol váš syn draftovaný? Áno, viem, v aligátoroch. Tak pocit som mal dobrý, že sa niečo takéto podarilo, že niekto vôbec sa postaral o niečo takéto a je to fajn pre tie decka, že majú šport a uvidíme čo ďalej. A čo poviete na tento draft, ktorý sme pripravili pre decka? Som spokojný, veľmi sa mi to páčilo. Dobrá organizácia, pekne to vyzeralo. Nádherný. Čo sa vám na tom najviac páčilo? Atmosféra, hudba, efekty, decka sa tešili, nevedeli sme vôbec do čoho ideme a tešíme sa.
odkázať našim divákom? Aby nás pozdravovali a aby pozerali hádzanu. Musíme byť silní. Ahojte!